Je tu ďalší diel série Hebrejsky s Yetim. Po úvode začína prvá kapitola menom Písmena 1. Hoci má táto kapitola názov Písmena 1, tak písmena sa tu nevysvetľujú. Je to dosiaľ najslabší kurz, na ktorý som na Duolingu natrafil. Preto prejdeme hneď na Wikipédiu. V tejto lekcii som videl písmeno takéto, Alef, potom toto písmeno Bet, Bv, a ešte toto písmeno H. To sa používa, vyzerá to taká ako určitý člen. Láska. Ahvaba. Takže láska, to sme videli pred chvíľou, prichádza. Sa to číta a píše od konca, že láska je toto slovo. Toto je prichádza. Ahvaba. Otec. Ababa. Prichádza otec. Opäť ideme od konca, tu máme otec a prichádza. Vidíme, že to má viacej významov, viacej slovesných tvarov. Ababa. Aaba. Tu je to spomenuté H, čo by malo znamenať určitý člen. Aababa. Začiatok. Ten otec prichádza. Preto je tu tento znak. Otec a prichádza. Toto mala byť láska. Perfektne.